Trebišovské múzeum sprístupnilo zrekonštruovanú jazdiareň. Na otvorení sa zišli desiatky ľudí. Vlastníkom budovy, v ktorej sa expozícia nachádza, je Košický samosprávny kraj. Objekt jazdiarne bol vo veľmi zlom technickom stave a bola tam narušená statika. Zrekonštruovať sa ju podarilo za pomoci eurofondov. Preinvestovaných tam bolo viac ako 2 milióny eur. Myšlienka alebo ďalšia koncepcia využitia objektu jazdiarne prišla v rámci asi koordinácie nejakých dobrých vzťahov, možno že aj dobrých náhod, kedy nás oslovili práve členovia Loveckého ochranného spolku Svetobežníkov s myšlienkou, že vlastnia krásne, zaujímavé, hodnotné trofeje, spoľovačiek zo všetkých kútov našej zemegule. Takže práve vtedy sme túto myšlienku využili a využili sme ju v rámci toho, že sme sa pokúsili v rámci projektu do regionálneho operačného programu s touto myšlienkou zabodovať. Myslím si, že je to myšlienka unikátna, hoci objekt jazdiarne slúžil v minulosti samozrejme inak ako jazdiareň, ale práve je to na tom iné, že sme zmenili koncepciu využitia objektu a touto expozíciou sme priniesli návštevníkom expozíciu, ktorá je jedinečná svojho druhu zatiaľ na Slovensku. V jazdiarni sa nachádza aktuálne expozícia poľovníctva a ochrany zvierat. Návštevníkom prostredníctvom kulís približuje prírodu 5 svetadielov na ploche 1000 štvorcových metrov. Obdivovať tam môžete dokonca aj zebru. Túto expozíciu prakticky len rozbiehame. Začíname, otvorili sme ju a zbierame množstvo artefaktov, ďalšie exponáty. Chceme jednotlivé svetadiely doplniť o tie vzácne exempláre a chceme doplniť o ohrozené druhy, aby každému bolo jasné, že ten, ktorý druh, ktorý tu je vystavený, možno ho neuvidí už ani v zoologickej záhrade, možno len niekde si v prírode, aby každý vedel, že takýto jedinec patrí mu ochrana. Otvorením jazdiarne pribudol Trebišovskému múzeu ďalší priestor na rozšírenie kultúrnych služieb. V meste Trebišov sa nachádza množstvo unikátnych kultúrnych pamiatok a keďže naše mesto je aj bránou na Tokajskú vínu cestu, múzeum očakáva množstvo návštevníkov. Otvorenie zrekonštruovanej jazdiarne v Trebišove vnímam ako veľký prínos pre občanov tohto mesta, ako aj okolitého regiónu, keďže je bytostne späté so symbolom tohto regiónu a rodom, ktorý sa spája, a to sú Andrášovci. Vnímam to aj ako veľký prínos pre rozšírenie poznatkov a osvety smerom k mladým ľuďom a vôbec k obci poľovníkov a tých, ktorých zaujíma takáto problematika. Okrem sprístupnenia expozície čakal na návštevníkov aj sprievodný program. Mali možnosť ochutnať zo 14 poľovníckych guľášov. Jeden z nich nakoniec ocenili ako najlepší. Lesná pedagogika priblížila malým aj veľkým detaily živej i neživej prírody. Svojimi ukážkami určite zaujali aj sokoliari či kinológovia. A zaujímavou bola nepochybne aj možnosť povoziť sa na historickom traktore. A ja hovorím, že najlepšia investícia je do výchovy a vzdelávania. Práve touto formou chceme mladým ľudí približovať tú biológiu, zoológiu, aby nepoznali len tablet, iPhone, notebook, ale aby poznali, ako vyzerá jeleň, srnec, diviak a podobne. V budúcnosti plánuje múzeum zriadiť v objekte jazdiarne expozíciu, ktorá bude prezentovať históriu poľovníctva rodu Andrášovcov. Súčasťou tejto sekcie by mali byť aj historické zbrane. Z Trebišova Ivana Kanuščáková.